A jedeš, ja že musí ísť dokola. Ty vole, jaká pakári. To vážne? Tak to sa neprihlási. To sa nedrž sa. Ale jaký fajnový tempo ide taký. Dobre to ide. Dobrý je chlapec. No to má dojde, čak 2 mesiace, tak musí ešte makať Bože. Hej, výborne, brz. Tam nevydržalo. Pastor Púďat. Trojuholník, kolečko, Je to dobré. Ona ide aj 8 km za hodinu. Asi. Približne. Plus minus. A trojuholník. Šikovný, je to šikovný. Beáčka, jest na deniu Beáčka, no nie, nič keble. Servus. No, trojuholník máme trojuholník. Jaký nervózny. Ideš. Nebezpečná vesta. Beáčka, startu, melegíte, také melegíte. Jasne. Oblečeš vestu, áno, prebehneš sem, trojuholník bezpečnosti, trojuholník modrý obal, kajnový trojuholník a to treba zložiť, vážený. Rozložiť a zložiť v podstate. Takto, áno, jedna páčka, druhá páčka. Dopredu, dozadu rozložíš, umiestniš, pokračuješ obrovským tempom rezervné koleso, potúľaš, áno, okolo kuželky a jedeš okolo, dáš na značku, zase ešte naspäť sa ide, ja ide sa aj naspäť. Toto je ako reverzná osmóza, keď bude mať niekto čas reverznú osmózu, vysvetlím, ale to nie zrovna to. Takže reverznom móde sa pokračuje naspäť akože s piatočkou ideš. Visszafelé. Mindenki szóval itten főkörben mellén távkörben a háromszöget összerakni, kerékkel egy szlalom kell csinálni, egy körszlalomot. Itt Nanda is kihozzám állna trojuholniken a Nanda dolgául, vízliért vestu letenni a vesztát, és futok, beží, vancaj, júrá, gól, dokázal, vôbec, že si dobe ho sve radíš, velice radíš, že si vôbec dobe.